Aj dnes sme pripravili správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Srbský prezident Aleksandar Vučić v rozhovore s delegáciou francúzskeho parlamentu vyjadril vďaku prezidentovi Francúzska Emmanuelovi Macronovi za podporu v pokračovaní dialógu medzi Belehradom a Prištinou. Vučić uviedol, že je vďačný za to, že Macron spolu s nemeckou kancelárkou Angelou Merkelovou iniciovali zasadnutie v Berlíne a Paríži, ako aj za to, že podporuje dialóg a tým aj stabilitu v regióne, informovali zo služby pre spoluprácu s médiami. Výbor pre ústavné otázky a zákonodarstvo zhromaždenia Srbska schválil dnes návrh vlády Srbska o zmene ústavy z roku 2006 v oblasti spravodlivosti. O tomto návrhu sa budú vyjadrovať aj poslanci v republikovom parlamente. Predseda výboru Đorđe Komlenský konštatoval, že výbor potvrdil návrh vlády, ktorá má ústavné právo požiadať o zmenu v súlade s normami. Navrhnuté zmeny súvisiace so spravodlivosťou by sa mali týkať reforiem súdnej moci, verejnej prokuratúry, kompetencií zhromaždenia Srbska, spôsobu hlasovania v parlamente a ďalších otázok. Vláda Japonska zabezpečila takmer 82 tisíc eur na modernizáciu zariadení na klinike pre gastroenterológiu a hepatológiu klinického strediska Srbska. Odovzdanie donácie bude organizované v utorok, informovali z veľvyslanectva Japonska v našej krajine. Táto donácia sa udeľuje v rámci projektu zabezpečenia medicínskeho zariadenia pre spomenuté kliniky v Belehrade s cieľom zvýšenia kvality zdravotnej ochrany v Srbsku. V správe sa tiež píše, že Japonsko od roku 1990 pre pomoc Srbsku vyčlenilo viac ako 508 miliónov eur. Včera sa konalo už 101. posedenie Združenia pre afirmáciu invalidov Fenix, ktoré je známe pod názvom Fenixovo poselo. Témou bola dlhodobá spolupráca so spoločnosťami, ktoré poskytujú podporu ľuďom s invaliditou. Členovia združenia vyhlásili, že za štvrť storočie existencie sa vždy stretli s ochotou miestnych podnikateľov pomáhať pri aktivitách organizácie. V jednom z najznámejších obchodných reťazcov v tomto regióne hovoria, že sa úspech každej spoločnosti odráža aj v preukázanej sociálnej zodpovednosti a apelujú na ostatných, aby nasledovali ich príklad. Stretnutia združenia Fenix sa realizujú aj vďaka podpore lokálnej samosprávy Stará Pazova. V rámci festivalu Steline dni, ktorý začal dnes, pripravil folklórny súbor Dukát dva koncerty, jeden na piatok a jeden na sobotu. Ten sobotnejší začína o 20. hodine v divadelnej sále v Starej Pazove a vystúpia tu viaceré folklórne súbory. Koncert nesie názov Pre našu hviezdu. Pokračuje sa v postrekovaní komárov a tentoraz je akcia naplánovaná na sobotu 15. júna, kedy sa od 19. hodiny budú postrekovať dospelé formy komárov zo zeme, a to na území Podunajska, Starých a Nových Bánoviec, Surduku a Belegiši. Keďže v lokalite okolo Dunaja je asi najpočetnejší výskyt komárov, zodpovední organizátori sa domnievajú, že po postreku sa situácia výrazne zlepší. Upozorňujeme, že použité preparáty sú toxické pre včely, preto sú včelári povinní presídliť svoje včely aspoň 5 kilometrov od uvedených miest. Účinok použitých preparátov trvá 3 dni. Víkend bude slnečný, teplý a suchý. V sobotu od 22 do 34 stupňov a v nedeľu o stupienok viac od 25 až do 35 stupňov. Nezabúdajte na pitný režim a ak je to možné, nevychádzajte na to najhorúcejšie slnko. Vietor bude len slabý a zafúka z juhovýchodu, v nedeľu aj priamo z východu. Na dnes to bolo z našej strany všetko. Užijte si krásny víkend.